Dobrý deň, vážení diváci. Vítam vás pri sledovaní relácie Na slovíčko, pán primátor. Dnes budeme riešiť témy, ktoré sú blízke Breznu a Brezňanom, keďže tu máme pána primátora. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, prajem všetkým. Pán primátor, poďme na to rovno priamo. A prvá otázka sa týka výstavby detských ihrísk, alebo ich dlhodobej údržby. Mnohí občania sa sťažujú, že mesto neudržiava detské ihriska, ktoré vznikli pri ich bytovkách alebo obydliach. Čo sa tam deje? Prečo sa nedá starať o takýto typ detských ihrisiek? Tak v prvom rade treba povedať, že my máme údržbu detských ihrísk limitovanú všeobecne záväzným nariadením o verejnom poriadku, kde je presne dané, o ktoré detské ihriska sa mesto stará, ktoré má v správe, ktoré musí udržiavať. A zároveň nám ako mestu vyplýva povinnosť, aby tieto ihriska boli certifikované. To znamená z hľadiska bezpečnosti, z hľadiska ďalších nejakých pravidiel, ktoré sú pre toto stanovené. Treba povedať, že mnohé tie detské ihriska, ktoré by ľudia chceli, aby mesto udržiavalo, nie sú práve aj z bezpečnostného hľadiska vhodné pre verejné priestranstva a zároveň tieto vznikli, poviem tak, svojvoľne alebo mnohokrát ich ľudia vybudovali ešte možno pred niekoľkými rokmi počas rôznych akcií a podobne. Tieto detské ihriska samozrejme môžu obyvatelia mesta udržiavať, pokiaľ si ich zhotovia v spolupráci s mestom, ale mesto nemôže niesť zodpovednosť za detské ihriska, ktoré jednoducho nespĺňajú požiadavky stanovené legislatívou. Čiže preto, ako som povedal na začiatku, mesto sa stará aj sa bude do budúcna starať len o vlastné detské ihriska a o tie, ktoré sú certifikované a spĺňajú všetky podmienky stanovené legislatívou. Je to taká problematická situácia. Čo s tým možno robiť, keď už ako keby vlastníci alebo tí občania, ktorí si svojpomocne postavili takéto ihrisko, už sa o neho nestarajú? Možno, že je už istým spôsobom aj rizikové pre to dieťa a zároveň sa o neho nemôže starať ani mesto. Ako tam možno vidíte nejaké východisko z tejto situácie? My samozrejme na podnety občanov reagujeme, pokiaľ nám občania dajú podnet, že niektoré zariadenia detské na ihriskách sú problematické z bezpečnostného hľadiska, tak z pravidla ich hneď odstránime, aby naozaj nedošlo k nejakému zraneniu detí. A v prípade, že treba spraviť nejakú nutnú úpravu, tak na tomto sa väčšinou podieľame. Ale nie je možné od nás žiadať to, že poviem, niekto postaví svojvoľne ihrisko, ktoré nespĺňa žiadne bezpečnostné požiadavky a teraz mesto sa bude o to starať. Na požiadanie obyvateľov vieme reagovať tak, že takéto ihriska, ktoré nespĺňajú tieto požiadavky, jednoducho odstraníme. Čiže pokiaľ má to svojho pána, tak samozrejme rešpektujeme to, je tam nejaký konsenzus, ale pokiaľ nie, tak v takom prípade tie ihriska odstraníme. Z toho hľadiska je možno pre rodičov bezpečnejšie, ak sa ich deti hrajú na ihriskách, ktoré patria mestu? Samozrejme, pretože tam sa pravidelne staráme o údržbu, pravidelne dohľadáme na to, aby tie zariadenia na týchto ihriskách boli funkčné a samozrejme musia spĺňať tie bezpečnostné požiadavky, ktoré sú dané certifikátmi, sú dané legislatívou a z toho pohľadu sú určite bezpečnejšie ako tie možno svojvoľne vybudované. Práve takéto nové ihrisko by malo vzniknúť na nábreží Hrona a odhadovaná investícia 35 000 eur. A čo tam môžu občania očakávať, že tam... Áno, my sme poňali nábrežie Hrona ako jednu z najkrajších častí v Brezne a budú Brezňania, myslím, so mnou súhlasiť, keď poviem, že roky táto časť nebola nejak viacej udržiavaná, neboli tam dávané možno nové prvky s výnimkou minuloročnej alebo predminuloročnej akcie, kedy tam bolo dobudované malé detské ihrisko. Ale toto poviem nestačí. Dnes naozaj práve v časti, ktorá je najvhodnejšia pre vychádzky, nejaké možno zábavné aktivity detí, nie je udržiavaná dostatočne, alebo neboli tam dané nejaké nové detské prvky alebo iné prvky pre verejnosť. Preto sme sa rozhodli, že vytvoríme alebo spracujeme štúdiu, na základe ktorej budeme postupne pridávať rôzne zábavné prvky, či už pre deti, pre dospelých, pre seniorov,
aby naozaj vznikla nejaká oddychová zóna na nábreží Hrona, ktorá bude slúžiť širokej verejnosti. Rozhodli sme sa, že tento rok v prvom rade budeme investovať do nového detského ihriska, ktoré by malo byť rozmerovo možno jedno z najväčších a z najatraktívnejších v celom Brezne. A týmto by sme chceli ľudí aj prilákať práve k nábrežiu Hrona ako oddychovej zóny. Ale samozrejme počítame tam aj s ďalšími prvkami, ako má tam byť lezecká stena, má tam byť dopravné ihrisko a mnohé, mnohé ďalšie aktivity alebo prvky, ktoré zaujímujú ľudí. Mm-hmm. Tiež poviem, na základe vlastnej aktivity som v roku 2014 vybudoval na týchto plochách workoutové ihrisko, ktoré je pravidelne navštevované, čo ma veľmi teší ako primátora. Ale chceme aj toto zveladiť, chcem tam na základe vlastnej aktivity doplniť ďalšie prvky a možno aj toto by mohlo slúžiť ako také verejné fit centrum pre širokú verejnosť, lebo budú tam prvky aj, poviem, pre náročnejších, ale budú tam napríklad aj zariadenia pre seniorov do budúcna, čo si myslím, že už naozaj potom slúži širokej verejnosti. Mm-hmm. Spomínate, že je tam aj nejaká koncepcia, podľa ktorej sa to buduje. Momentálne je pravda, že je to tak viac pro detsky zamerané, teda detské ihrisko a dopravné detské ihrisko. Čo možno konkrétne pre seniorov tam plánujete? No, ako som už spomenul, napríklad v rámci nejakých telesných aktivít by tam malo byť rozšírené to workoutové ihrisko. A plus počítame tam s nejakými prvkami vhodnými do oddychovej zóny, a to sú napríklad rôzne lavičky, chceme tam vybudovať jazierko, čiže takéto, poviem, prvky na oddych obyvateľov nášho mesta, ktoré si myslím, že slúžia nielen seniorom, ale všetkým. Takže bude to, myslím, atraktívne územie, atraktívne plochy, ktoré sa dá oddychovať a využiť trávenie voľného času. Mm-hmm. Možno v akom časovom horizonte vravíme, že tento rok je na pláne to detské ihrisko, ako potom tie ďalšie možno roky? A my sa snažíme pracovať tak, že vždy urobíme toľko, koľko stihneme. Takže máme naplánovaného toho dosť. Je momentálne dané, že investujeme do detského ihriska 35 000 eur, ale máme aj ďalšie zdroje, ktoré môžeme využiť na tie ďalšie prvky, ktoré som spomenul. Takže bude to závisieť od toho, ako všetko stihneme pripraviť, zrealizovať. Na mnohé aktivity, ale mnohé realizácie sú pripravené technické služby, takže závisí to od toho, ako stihneme čo spraviť. Mm-hmm. Ďalšia téma, ktorý by som sa chcel dotknúť, je Kino Mostark. Vieme, že bolo digitalizované minulého roku. Teraz prišla zaujímavá informácia, že už takmer 5000 návštevníkov malo. Ako hodnotíte toto číslo? Je to toľko, koľko ste očakávali, alebo viac? Poviem osobný názor. Neočakávali sme, že bude chodiť až toľko návštevníkov, a som príjemne prekvapený a som rád, že to má stúpajúci trend, pretože ak sme v minulosti hovorili o tom, že Kino Mostar Brezne navštevovalo 700 ľudí ročne. Dneska už po otvorení kina hovoríme o 5000 návštevníkov, čo je úžasná správa. A ten trend je taký, že máme stále viac a viac návštevníkov. Toto ma veľmi teší, ale zároveň reagujeme na požiadavky ľudí, či v Brezne, alebo z regiónu, aby v kine nastala možná výmena určitých zariadení, aby to kino bolo prispôsobené modernej dobe. A preto sme sa rozhodli, že v projekte obnovy kinosály v Brezne budeme pokračovať a chceli by sme už tento rok sa zapojiť do projektu audiovizuálneho fondu a napríklad vymeniť sedačky, javisko v Brezne a mnohé, mnohé ďalšie aktivity, ktoré by zatraktívnili opäť to kino samotné, ale aj samotný Dom kultúry v Brezne. Je možné, že v budúcnosti nebude prevádzka kina zaťažovať mestský rozpočet, že si kino na seba zarobí, alebo aká je teraz situácia? Myslím, že môžem s čistým svedomím povedať, že už dneska si tá prevádzka kina na seba zarobí. Nie je to žiadna zisková záležitosť pre nás, ale naozaj už sme v štádiu, kedy si to na seba dokáže zarobiť. A tým pádom je to pre náš signál, aby sme opäť zlepšovali služby pre návštevníkov kina, pre návštevníkov Domu kultúry a zabezpečili tam, poviem, služby, ktoré pritiahnu možno ešte viacej návštevníkov. Mm-hmm.
Pán primátor, keď už sme pri tej téme kultúry, tak veľmi kontroverzná udalosť obletela nielen Brezno a blízky región, ale celé Slovensko. Keď a predseda Banskobystrického kraja zrušil predstavenie a divadelného spolku, ktorý v Brezne pôsobí. Ako hodnotíte celú túto situáciu? Viem, že mesto sa tam dalo jasné stanovisko a podporilo súbor. Ako to vnímate vy? Ja som sa vyjadril, myslím, jasne aj v médiách, aj v printových médiách mesta, teda v novinách, či na Facebooku. Mesto stojí jednoznačne za našim divadelným súborom, ktorý má 90-ročnú históriu. Ja by som to nejako nechcel viacej rozoberať, lebo ako myslím, že všetky informácie boli dostupné či zo strany mesta vyjadrenie, či zo strany divadelného súboru, či zo strany Banskobystrického samosprávneho kraja. Jednoducho z nášho pohľadu sa to nemalo stať, tá reakcia nebola podľa nás správna a z toho dôvodu sme jednoznačne stali za aj reakciou, aj postojom nášho divadelného súboru, ktorý mesto Brezno pravidelne podporuje. A práve toto bolo možno pre nás momentom, aby sme ešte viac ich zviditeľnili aj pre obyvateľov Brezna a regiónu. A povedali sme, že práve 14. apríla, mesiac po tejto udalosti, v spolupráci s divadelným súborom sa uskutoční predstavenie Kováči opätovne pre širokú verejnosť, kde obyvateľia mesta, regiónu si môžu vyzdvihnúť lístky v našom turisticko-informačnom centre v Brezne. Vy osobne ste mali možnosť vidieť už toto predstavenie? Samozrejme, ja som sa zúčastnil premiéry. Neviem, či to už bolo prvé alebo druhé predstavenie, ale keďže premiéra, tak predpokladám, že prvé. V Brezne, v Stodole, je to jeden z podnikov v Brezne vhodný na takéto podujatia. A myslím si, že to predstavenie je veľmi dobré. V prvom rade tam ide o myšlienku, ktorú vyjadruje celá hra. A možno keby tí, ktorí rozhodovali o tom, že toto predstavenie pozastavia, zrušia, dopozerali to predstavenie, tak tá myšlienka by sa im veľmi páčila. Pretože naozaj to tam bolo o ľudských vzťahoch, o tom, ako jednoducho bola zobrazená doba a nevidel som v tom nič zlé. Tak verím, že sa to podarí a 14. apríla predstavenie opäť dostane priestor. A ďalšiu tému, ktorú by som chcel s vami dnes možno ešte otvoriť, týka sa to rekonštrukcie osvetlenia. Viackrát sme sa už o tom bavili. Teraz prišla informácia, že už sa začalo. Teda. Ako to prebieha? Možno akú časť osvetlenia už máme? Pardon. Máte teda v Brezne vymenenú? Samozrejme, my sme čakali na zlepšenie klimatických podmienok a keďže materiál bol naskladnený v našich priestoroch, bolo len otázkou času, kedy začneme montovať nové verejné osvetlenie. Treba povedať, aby aj obyvatelia boli informovaní, že sa jedná o jedno z najmodernejších LED svietidiel na trhu. Myslím si, že v rámci obnovy jednoducho dôjde aj k zvýšenej bezpečnosti práve na miesta, kde, poviem, tá bezpečnosť nie je vždy ideálna. Jednoducho to svetlo je iné, je oveľa výraznejšie ako to pôvodné. Čiže bude slúžiť aj z tohto dôvodu, alebo zlepší sa situácia aj na základe týchto dôvodov, ktoré uvádzam. A momentálne sme v štádiu, kedy sme vymenili možno nejakých 200 svietidiel. Od začiatku, ako sme začínali sme ulicami v časti Bujakovo, Zadné Halny, Predné Halny. Momentálne sme na ulici ČSA. Viem, že sme už stihli byť v časti Podkoreňová a myslím aj Tisovskú cestu už máme spravenú. Takže viaceré časti v meste sú už po realizácii obnovy osvetlenia. Budeme pokračovať z celkového počtu svetelných bodov v meste 1620, sa vymení 1066 svetelných bodov, čo je naozaj dosť. Pre nás to znamená aj úsporu finančných prostriedkov do značnej miery, asi 40% nákladov. Keď sme doteraz vynaložili ročne 130 až 140 tisíc eur, tak tá úspora je na úrovni okolo 50 tisíc eur ročne, čo je naozaj dosť a myslím si, že tento projekt mal význam tak po ekonomickej stránke, ako aj po stránke bezpečnosti a poviem zlepšenia kvality služieb osvetlenia pre našich obyvateľov. Spomínaná výmena prebieha opäť v režii technických služieb mesta? Alebo?
Áno, prebieha v režii technických služieb, ale na základe zmluvného vzťahu so zhotoviteľom tohto diela. Týmto poviem, si naše technické služby dokážu privyrobiť slušné finančné prostriedky alebo zaujímavé finančné prostriedky, ktoré zase mesto využije na ďalšie projekty alebo prácu technických služieb v meste. Mm-hmm. Predsa možno tá jar je takéto najťažšie obdobie technických služieb. Po zime je potrebné opraviť cesty a revitalizovať zeleň a tak. Ako sa zvládá tá jarná údržba pri technických službách? Myslím si, že výborne. Práve z toho dôvodu, že my sme investovali v minulom roku do techniky, snažili sme sa posilniť aj personálne niektoré činnosti v rámci udržiavania verejného poriadku a snažíme sa v tom, poviem, udržiavaní poriadku v meste zlepšovať z roka na rok. Takto sme nastavili trend. Myslím, že aj nový pán riaditeľ technických služieb jednoducho dbá na to, aby mesto bolo čistejšie, aby bol väčší poriadok. Preto sme zaviedli aj novú službu, napríklad City Monitor, o ktorej sme sa bavili v minulej relácii, a mnohé ďalšie komunikačné prostriedky, aby nás ľudia jednoducho upozornili, a snažíme sa ten poriadok udržiavať tam, kde jednoducho treba. My sme sa pripravovali priebežne ešte počas zimného obdobia. Momentálne bežia všetky tie, poviem, práce v rámci verejného poriadku. Čiže udržujeme chodníky, cesty, verejnú zeleň. V rámci všetkého, čo sa očakáva, si myslím, sa vykonávajú priebežne práce. Mm-hmm. Zároveň sa na posledný mesiac podarilo vybudovať niekoľko bezbariérových prístupov. Kde všade si môžu občania všimnúť tieto nové prístupy? Áno, my sme sa snažili týmto zlepšiť podmienky pre mamičky s kočíkmi, tiež pre občanov zdravotne ťažko postihnutých, pre seniorov, aby nemali problematický prechod, najmä cez prechody, kde naozaj tie prevýšenia veľakrát spôsobovali týmto ľuďom problémy. Takže sme, myslím, v poslednej relácii, keď sme sa bavili, vybudovali dovtedy 8 takýchto prechodov bezbariérových. Momentálne budujeme ďalšie 3 a tak, ako som avizoval aj vtedy, na podnety občanov vieme reagovať s tým, že vybudujeme ďalšie, kde jednoducho ľudia tieto prechody chcú. Takže pokiaľ nám občania napíšu, že bolo by potrebné, bolo by dobré vybudovať v nejakej časti alebo na nejakej ulici bezbariérový prechod, my na toto reagujeme a snažíme sa týmto žiadosťam vyhovieť. Mm-hmm. Pán primátor, čas našej relácie sa opäť naplnil. Ďakujem vám za účasť, za váš čas. Ďakujem aj vám, milí diváci, a vidíme sa opäť takto o mesiac. Dovidenia.